Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Začínam novú kapitolu menom Neurčitok Infinitív. Infinitív zodpovedá anglickej forme tu a nejaké sloveso. V slovenčine je to tvar, ktorý končí na č, čítať, písať, hovoriť. Niekedy sa to interpretuje, ten infinitív, aj ako gerund, gerundium. To znamená sloveso, ktoré sa používa ako podstatné meno. Koncovka pre infinitív v turečtine je takáto. To ačko je dvojcestná harmónia, teda to môže byť mak alebo mek. Najčastejšie sa to používa, ten neurčitok, pred slovesom napríklad chcieť, ben git mek istiorum, chcem ísť. Tu máme kmeň, neurčitok sev, sev mek, milovať. Jap, jap mak, robiť. Ič, ičmek piť, uju, ujumak spať. No a tu máme príklad na to gerundium. Tyrkše konušmak čokolaj. Hovoriť po turecky je veľmi ľahké. Tyrkše konušmak čokolaj.